možnosti editácie webovej stránky cez Elips. Možností na úpravu je v podstate niekoľko. Je to dané vlastne tým, ako z akých modulov, akých častí je tá webová stránka vyskladaná. Takže takým najjednoduchším a najkomfortnejším editovaním je asi bežná úprava textu. A všetky texty sú na webovej stránke vkladané cez také lang kľúče, ktoré sa dajú potom aj prekladať do iných jazykov. A všetky tieto lang kľúče je možné jednoducho editovať do rezervačného systému. A máme právo na redakčný systém, tak ako náhle som ako admin prihlásený v admine, tak na webovej stránke je mi k dispozícii také trošku schované tlačítko, keď prejdete ľavou do ľavého spodného rohu myšou, tak sa vám zobrazí také zapínatko. Keď to zapnete, tak vtedy aktivujete tú textovú editáciu webu. Pre všetky langy, ktoré teraz na tej webovej stránke sú, a to môžu byť rôzne nadpisy, texty, a sa dajú vlastne voľne editovať jednoduchým kliknutím, označením, prepísaním. Ak budete prekladať aj preklady do anglického jazyka alebo iných jazykov, tak si môžete vlastne web prepnúť do angličtiny, ten lang kľúč tam bude takisto zobrazený a v tej angličtine to vyslovene prekladať text za text do angličtiny. Ako náhle ten text mám upravený, tak znova trošku schované tlačítka v pravom spodnom rohu uložiť alebo zrušiť, čiže ak chcem zrušiť zmeny, tak zrušiť, ak chcem uložiť, tak uložiť. Nie všetky texty asi takto editovať pôjdu, to sa bavíme len o fakt čisto textoch, čiže keď natrafíte na to, že napríklad mám tu tento kongres, svadby, team building, oslavy, tak je možné, že by ste na to klikali po aktivácii tlačítka a nič sa nebude diať. Hej. Tedy to cez ten lang editovať nejde. A pretože sú viaceré ešte možnosti, ako ten obsah na tom webe je zobrazený. A takým základným vyzobrazením je v podstate článok, čiže to sú všetky podstránky. Každá jedna podstránka, ktorá vlastne mení tú URL adresu, tak je vytvorená v redakčnom systéme ako článok. A v záložke kategórie sa nachádzajú samotné menu, čiže každé jedno menu, ktoré robí prekliky na podstránky, sa nachádza v tejto záložke aj na podstránkach, aj na celom webe, kde sa vlastne používajú. Každé to menu je, teda dohadujem, že je nejako dobre pomenované, napríklad hlavné menu je práve to, ktoré sa nám zobrazuje po rozbalení. Ak by som chcel napríklad gastronómiu premenovať na reštauráciu, tak urobím to len tak, že vôjdem do kategórií, vyhľadám si hlavné menu, mám tu položku gastronómia, vôjdem do detailu a v tomto názve ju jednoducho prepíšem a dodávam uložiť. V rámci kategórií nič vlastne iné editovať netreba, len samotný názov. Veľmi často sa na webe používajú bannery, je ich tu aj viac, aj v rámci vášho webu použitých, takže všetky tie časti, napríklad aj tie 4 služby, ktoré sme si ukazovali dole v pete, čiže pod tou petou, teda nad petou je preklik na kongres, svadby, oslavy, team building. Ak by som si povedal, že táto fotka kongresu sa mi nepáči, ak chcem ju zmeniť, tak musím vyhľadať tento banner, ktorý on bude navždycky takto nazvaný, že 4 služby nad petou, vyhľadáte si kongres a môžete inak zmeniť aj poradie, vtedy sa vlastne poprehadzuje poradie tých zobrazovaných fotografií. Môžem si premenovať názov, môžem zmeniť URL adresu a môžem vyberať obrázky, ktoré vlastne budú pod tým bannerom zobrazené. Takto sa vyzobrazujú komplet všetky bannery, a ktoré sú na webe používané a tie sa používajú naozaj často. Všetky bannery sú napríklad používané aj v prípade napríklad kongresov, kde sú kongresové priestory a teraz tu máme sálu kráľa Žigmunda a ďalšie sály, tak všetky tieto konferenčné priestory nájdete takisto pod bannerom. Čiže vyhľadávam obradné svadobné miestnosti, firmy, hodnotenia, nájdem si priestory a tu sú všetky moje priestory, ktoré sa vlastne na tej podstránke nachádzajú. Môžem znova poradím zmeniť ich poradie, môžem meniť ten text, ktorý sa tam nachádza, môžem ho upraviť a obrázky sú tam zase vkladané cez galériu, pretože nepostačoval jeden obrázok, pretože ste mali pekných fotiek nafotených viac, tak je to vlastne vyťahnuté cez galériu. Čiže ak by som si do sály kráľa Žigmunda chcel pridať novú fotografiu alebo upraviť nejakú, tak idem do záložky galéria a hľadám tú sálu kráľa Žigmunda. Je to táto galéria číslo 14, vôjdem do ikonky galéria a tu mám všetky fotky, ktoré sa tam nachádzajú. Ak by som chcel zmeniť poradie, tak len drag and drop
chytím a ťahám myšku a myškou a tu sa mi vlastne mení automaticky poradie týchto fotografií, dávam uložiť a vtedy vlastne editujem aj samotnú galériu. Keď už som pri galérii, tak takisto je vlastne vytiahnutá aj samotná galéria na podstránke galéria. Tam sa zatiaľ nachádza iba interiér a exteriér ako dve galérie. A takisto je to vlastne editovateľné cez galériu, čiže vyhľadám si exteriér, interiér a vymením fotky. Ku fotkám len taký dotaz, že systém pri nahrávaní fotografií na web už nekomprimuje fotky, čiže musíme ich nahrávať optimalizované pre web. My si z nich vyrezávame 3 zmenšeniny, lebo nie všade je potrebná tá Full HD fotka, ale defaultne, keď budete novú fotku nahrávať cez vybrať zo súboru, tak vám odporúčam predtým fotku upraviť na ten štandardný rozmer. Ten štandardný rozmer je 1920 pixelov na cca 1200. Aj tam už sa nehráme na presné pixely, ale tá šírka postačuje vo Full HD na 1920. Čiže prvý krok je zmenšiť si fotku na menší rozmer, nemusí tam byť printová veľká fotka, čo ide na banner alebo na billboard. Stačí menšia a Full HD-čková. Ešte odporúčam stránku TinyEPG. A TinyEPG je taký kompresor, ktorý komprimuje ešte fotky a vy aj tie zmenšené fotky vlastne viete v rámci nejakej optimalizácie ešte prehnať cez tento tool. Nahráte tam len fotku jednoducho z počítača, on ju skomprimuje a vidíte, že napríklad v tomto prípade z 800 kB fotky urobil 340 kB a tá fotka po stiahnutí je úplne identickej kvality, len je komprimovaná, čiže je rýchlejšie načítaná a vyzobrazená na tom webe, nespomaluje tak tú webovú stránku, čiže stránka tinyepg.com. A dá sa tam samozrejme nahrávať aj hromadne. Dobre, ak by sme sa ešte pozreli, na aké podstránky tu máme v prípade ešte izieb, všetko sa samozrejme snažíme ťahať cez Ellipse, čiže maximálne sa vám snažíme zjednodušovať prácu s tým obsahom. A všetky vlastne napríklad popisy izieb, galérie izieb, a ak by vám sa napríklad nepáčila táto fotka, ktorá je tu pod izbou Deluxe, a vôjdete do záložky ubytovanie izby a ťaha sa to vlastne priamo z tejto sekcie, čiže izba Deluxe má opäť nejakú galériu, je tu nastavené poradie. Ak by som chcel namiesto tejto izby nejakú inú, tak znova len jednoducho potiahnem, pustím a zmení sa mi vlastne poradie tých fotiek. Na tej cover foto je nastavený web tak, že sa ťahá vlastne tá titulná fotografia. Všetky fotografie potom kolujú tuto v tomto slideri, takže tu sú opäť všetky. Je tu call to action na rezervácie, je tu vybavenie. To vybavenie znova editujete cez záložku izby. V detaile izby je textový popis a je záložka vybavenie. Čiže tu keď vyklikáte veľkosť izieb, obsadenie a vybavenosť na izbe, tak presne tieto piktogramy sa vlastne budú vyťahovať na webovú stránku. A trošku sa ešte vrátim, aj teraz mi tu padlo do očí, že v prípade textového editora je potrebné myslieť na viaceré veci. Jedna základná je tá, že ak kopírujem nejaký text z Wordu alebo z inej webovej stránky, častokrát zo starej na novú sa preklápa text, tak aj tu vidíte, že tento text má sivé podfarbenie, má nejaký naštilovaný fond. A nie je to, čo by sme chceli. My tu chceme v tom editore vlastne pracovať s čistým fontom, lebo štýl toho fontu a veľkosti sú zadefinované už v samotnej stránke. Čiže snažíme sa vždy do tohto editora vkladať čistý text. Ten čistý text tam je možné vložiť úplne jednoducho a rovnakým CTRLV, len je potrebné použiť túto ikonku vložiť ako čistý text. Ten editor vám ponúkne takýto editor, kde len CTRL-V vložím ten text, čo som skopíroval odkiaľkoľvek a tohto vloženie zabezpečí, že sa odstráni všetko formátovanie, ktoré je na pozadí. Samozrejme, môžete úplne bežne a potom pracovať s tým textom. Hej. Ten editor je presne na to, že dám si tučné písmo, dám si šikmé, počiarknuté, dám si tam nejaký link na odkaz. A môžete to plnohodnotne používať, bude sa to na tú webovú stránku vkladať. Ale je vždycky odporúčané to editovať priamo v tomto editore, ktorý to bude správne ukladať, ako to má.
A v prípade článkov, RS články, aj v prípade izieb odporúčam používať kľúčové slová a popis, metapopis. Tieto popisky a kľúčové slová sa aj ťahajú do hlavičiek stránok a sú aj indexované Googlom, takže nie je dobré ich mať prázdne a je dobré to mať stále vyplnené čo najvystižnejšími kľúčovými slovami, ktoré sa týkajú tej podstránky. Identicky platí vlastne to isté pre komplet všetky izby, ktoré máte v systéme. A v prípade toho napríklad úvodného popisu, kedy máme, že izby a apartmány, tak ak by sme chceli meniť vlastne tento úvodný text, tak vždycky si pozeráte, že som na podstránke zámocké izby a apartmány, takže hľadám ten článok. A taká pomôcka, že na tom redakčnom systéme na zozname článkov sú ešte tieto základné kategórie, že silná ikonka tejto postele znamená, že sa jedná o podstránku s izbami, kde sú vlastne vytiahnuté všetky izby. A ak by tam bol napríklad označený tento pobytový balík, že balíčky, tak je to pobytový balík podstránka, prípadne homepage je označená takým tým silným domčekom, je skrytá tú stránkovanie, čiže domček je titulná stránka. Ak by sa mi napríklad na titulnej stránke nepáčil ten title a popis vo vyhľadávačoch, tak si ho jednoducho zeditujete. Tu je title, takže tu ho potrebujem zeditovať. A kľúčové slova, popis, je tu aj aktívny link na web, takže si ho po rozkliknutí vlastne zobrazím. Čiže máme články. V článkoch teda platí ten istý úplne editor, ako sme si hovorili pri izbách. V prípade blogu je jedna vec najvyššie, že môžete si plánovať články, ktoré chcete publikovať od nejakého dátumu, čiže vtedy dávate, že odkedy bude ten článok zverejnený na webe. A zároveň je potrebné, ak sa bude jednať o blog, tak ho označiť za novinky. V novinkách je urobených tri základné kategórie, čiže keď to bude nejaké podujatie, tak ho označíte len ako podujatie. Keď to bude aktivita v okolí, tak dáte aktivity v okolí. A presne to zaradenie do tejto kategórie a aktivity v okolí, tak keď si vytvoríte novú aktivitu, môžeme pozrieť napríklad tento kostol, tak ideme na zoznam článkov. Nájdeme si ten kostol v Čeríne a vidíte, že zaradený do kategórie aktivity v okolí, čiže zatiaľ len tieto dva články sa ťahajú do aktivít. A tu v detaile je jedna vec navyše, že v detaile článku je označený aj parex, čiže je zaškrtnutý tento checkbox a v tom parex texte je jednoducho len vložené vzdialenosť od zámku a asi koľko teda odhadom trvá ten výlet, tá aktivita v tom vašom okolí. A je tu použitý tento tučný font a je tu použitý tento šikmý font. A zachovajte prosím poradie aj ten formát tučný, šikmý. Je to preto, že práve na tomto zozname sa zobrazuje tento piktogram tej vzdialenosti a trvania toho výletu. Dole už v samotnom texte vlastne je opis celého toho článku. Ak by ste napríklad k tomu kostolu mali peknú galériu, dá sa to pekne prepojiť, vytvoríte si zase v záložke galéria novú galériu a kostol. V tej galérii nahráte normálne fotky, opäť komprimované a upravené pre web. A tento kód galéria podtržník 5 aj s tými zloženými zatvorkami si skopírujete a do tohto textu znova ale ako čistý text ju vložím. A ten web sa postará o to, že namiesto tejto zloženej zatvorky gal 5 sa na tej podstránke zobrazí pekne galéria, čiže bude text, popis a pekná galéria z toho výletu. A opäť odporúčam, ak nie je pri článku vyplnený title, tak sa za title považuje názov článku, ak chcete iný title pre meta vyhľadávače a zobrazovanie vo Google, tak použijete iný, kľúčové slova, metapopis, určite odporúčame používať všade. A jediná vec teda navyše, že v spodnej časti, pozor, túto hornú časť treba samostatne ukladať, cez tlačítko uložiť a potom je spodná časť, kde sa vlastne zaraďuje ten článok, nemusí byť zaradený, ale v prípade aktivít v okolí je zaradený v novinkách, v kategórii aktivity v okolí dávam tlačítko uložiť. Ak by sme takto pridali nový článok, tak sa vám krásne budú vlastne za sebou zobrazovať na tom webe a môžete si tie aktivity v okolí, aj blog, podujatia pekne zaplniť.
Každý jeden teda text, ktorý je na webovej stránke natiahnutý a vyzobrazený, nájdete v článku, v texte alebo v banneri. Prípadne je tam vložený ako čistý text a ten čistý text vlastne najjednoduchšie môžete editovať priamo cez toto editovacie tlačítko. Čiže ak by som zámocké izby chcel napríklad premeniť, tak to môžem jednoducho len prepísať, vpravo dole prejdem myškou, dám uložiť a už bude v systéme uložené, že táto podstránka bude mať v nadpise takýto názov. Dám teraz zrušiť. Pozor, keď máte aktívnu túto editáciu textu, tak vám nefungujú prekliky. Čiže ak budete klikať na loga podstránky, tak vás nikde nepresmeruje. Treba si potom to editovanie opäť dole vypnúť. Takýmto štýlom vlastne budete vedieť editovať komplet celý web. Ak by ste napríklad v nejakom menu chceli niečo zmeniť, že vo wellnesse chcete spraviť ešte jednu podstránku a tu v tomto menu, ktoré sa nám tu pekne zobrazuje, wellness bazén, chcete pridať ešte nejakú jednu položku, tak znova hľadám všetky tieto menu, hľadám v kategóriách, čiže idem do RS-ko, kategórie a hľadám niečo s wellnessom, čiže musí to byť niekde pod wellness, našiel som menu wellness, bazén, výrivka, procedúry. Keď chcem novú položku, vytváram ju vždycky úplne dole. Nazvem si ju, dám si pridať kategóriu, systém vám ich vždycky hodí úplne na vrch a z toho vrchu, ukážeme si nejaký test, alebo si tam dáme spa, hodilo nám to úplne na vrch, chytíme a len drag and drop a scrollovaním vlastne dole sa posuniem na tú úroveň, kde chcem. Pozor, máme takú úroveň, že prvé odsadenie je vlastne samotné menu a druhé odsadenie je to tá položka toho menu. Čiže keď to chcem dať do toho menu, tak si kľudne pomením poradie, len takýmto drag and drop uložím dole a mám novú položku v menu. Čiže keď sa vrátime na stránku, refreshneme si wellness, tak je tam položka spa, ktorá zatiaľ ale nemá nikde preklik. Hej, pretože sme ju len vytvorili textovo. Že vytvorili sme tú položku, ale mala by najprv teda existovať nejaká podstránka SPA, ktorú umiestníme do toho odkazu. Čiže aj tu si všimnite, že procedúry majú napríklad URL a za hlavnou doménou bude lomitko wellness, lomitko procedúry. Tak v našom prípade, ak by sme doplnili SPA, tak ten preklik, aby bola zachovaná tá štruktúra, tak je to vlastne pod wellnessom a bolo by to, že SPA. A takýto článok SPA by už musel existovať v článkoch, aby nás tam presmerovalo správne. Ak vytvorím takýto odkaz na podstránku wellness SPA, tak sa udeje to, že systém web túto podstránku nenájde a hodí nás na homepage. Hej, to je taká, že nenájdená stránka. Takže ak by sme mali článok, ktorý by sa volal SPA, môžeme ho cvične vytvoriť. Test, dáme uložiť. Tak ak sa vrátime do toho wellness, máme tu položku SPA, tak bum, už sme na článku SPA, aj ktorý je defaultne nastavený ako blogová podstránka, ako článok v rámci blogu. Môžeme ho deaktivovať a môžeme rovnako deaktivovať tú položku v kategórii, čiže keď si znova nájdeme to naše wellness, tak deaktivujeme SPA a dáme dole uložiť, potom sa nám na tej stránke znova schová. Všetky teda časti buď hľadáme v banneroch, v článkoch, alebo priamo editujeme na webe cez ten prekladač, ktorý tam máte. A ak by ste niektoré časti ešte hľadali a nevedeli preložiť z webu, na pozadí vlastne ten preklad textový alebo teda do angličtiny, ak sa bavíme o prekladoch, tak ten systém na pozadí vždycky ešte ukladá komplet celý log všetkých prekladov do jazykov. Aktuálne je na webe aktívna iba angličtina, takže všetky tieto lang kľúče sú tu dostupné. Ak by sme to editovali cez ten frontend, ako sme si ukazovali, že prepneme si webku do angličtiny a teraz to chceme všetko popremenovávať do angličtiny, tak ak zapnem editovanie, kliknem na ten editovateľný text a prepíšem to v angličtine a dám to uložiť, tak vám to už bude pekne ukladať do týchto lang kľúčov, čiže nemusíte to už riešiť duplicitne. Čiže jednak budeme potrebovať pri tých prekladoch poprekladať všetky texty, ktoré sú na webe,
A pri každom článku je aj tlačítko s odkazom na angličtinu, čiže tento text, ktorý tu máme v rámci angličtiny, by sme si mali pripraviť do angličtiny, preložiť a potom ho vlastne vložiť do tohto článku v angličtine. Stále vidím hore, že prekladám článok izby apartmány, takže sú tam rooms and apartments a vytvorí mi to automatický preklik. Tu si vložím ten preložený text, poformátujem si ho v metapopisy, kľúčové slova a dám uložiť. A tak som vlastne vytvoril komplet podstránku izby apartmány, ako máme v slovenčine, bola by funkčná aj v angličtine. To isté platí aj o kategóriách, čiže treba si potom poprekladať aj kategórie, podujatia a eventy. A v detaile je možnosť prepnutia na angličtinu a tu si ho preložíme do angličtiny. Dáme odkaz do anglickej verzie tej podstránky. A rovnako v textoch vždy je preklad do angličtiny a rovnako aj v banneroch. Čiže ak máme banner akciové pobyty a chceme ho spraviť v angličtine, tak ideme special offers. Special offers, a bude to podstránka, keď neviem, tak si pozriem, že čo tam vlastne používame v slovenčine, takže je tam urobený aj preklik do pobytových balíkov a je tam nejaká krátka veta, ktorá sa nachádza v tom banneri. Takže opäť celé to komplet. A komplet preložím, uložím a ten banner sa nám pekne aj v tej angličtine začne zobrazovať aj s tým textom. Pri článkoch funguje takáto vec, že ak máme že izby a apartmány a premenujem to v angličtine na rooms and apartments, systém vám automaticky urobí, že anglická verzia izby a apartmány a to je vlastne preklik na tú podstránku. Odporúčam vám tým, že keď to bude nejaký dlhší názov a bude to pekne identifikovateľné, že je to angličtina, tak nemusíte tam nechávať to pred názvom článku, to N s pomlčkou. Môžete ho kľudne vymazať a dať Enter. A potom budeme vedieť, že Rooms and Apartments je vlastne preklik do linku, čiže keď si ho napíšem do URL adresy Rooms and Apartments a na konci dám ešte lomitko, tak som vlastne v anglickej verzii zoznamovej podstránky ku izbám a apartmánom. A nemám tu zobrazené menu, pretože izby nemám preložené v angličtine, takže potrebovali by sme si znova preložiť všetky izby do anglickej verzie. Izby a ich obsah znova prekladám na zozname izieb pod tou ikonkou N. A v prípade, že budú preložené, tak sa vlastne začnú automaticky na tej webovej stránke zobrazovať. Podujatia samotné nepoužívame, preklady sme si ukázali. E-mail log vám bude ukladať potom nový web po spustení, keď vám príde nejaký dopytový mailový formulár s požiadavkou na cenovú ponuku a podobne. Jednak vám príde e-mailová notifikácia na mail a zároveň to budeme aj generovať v tomto zozname, čiže vždy si to budete vedieť dohľadať. A webbooking, tu už sa len editujú nejaké texty, webky a GDPR nejaké texty pre webbooking, čiže nemusíte to nejako extra ku webu riešiť, je to už nastavené v rámci webbookingu. V texte sa používajú zatiaľ tri také textové bloky. Oni sa vlastne niekde na stránke nachádzajú aj s prípadným preklikom. To je nejaká história zámku, to je vlastne presne ten text, ktorý sa vyťahuje vlastne na tej titulke. Takže ak by som ten text chcel zmeniť, tak ho dohľadám v záložke RS texty. Dúfam, že som na nič nezabudol. Fotky s tým rozmerom 1920 pixelov platí pre všetko, čiže aj pre galériu, pre izby, aj pre bannery, aj pre samotné fotky v galériách. A ešte jedna časť, ktorá sa vlastne vklada do webu priamo, sú pobytové balíky, čiže v pobytové balíčky si popis, vybavenie, teda čo obsahuje ten pobytový balík, editujete priamo v detaile toho balíčka, termíny, storno podmienky, ceny, všetky tieto veci, aj tú cover fotku, aj metapopisy, opäť, že metapopisy, kľúčové slova, title je potrebné v detaile toho konkrétneho pobytového balíčka, ktorý je už zároveň aj aktívny pre predaj a chcem ho zobrazovať aj na webe, tak sa vlastne začne zobrazovať aj na zoznamovej podstránke ku pobytovým balíkom. Takže editovať priamo v záložke balíčky.
Služby, ak by sme chceli do budúcna vytiahnuť do online rezervácií, tak ich takisto vieme na tú webovú stránku dať. To bude potom vlastne záležať od toho, že či tieto služby naozaj pustíme do časových rezervácií. Ak ich chceme predávať, napríklad, že chceme, aby si ľudia na webe zarezervovali masáž, tak kľudne môžeme v podstránke Wellness vytvoriť aj online rezerváciu týchto masér automaticky a s preklikom cez kúpiť ako darček a tie sa zobrazujú vlastne v takomto pop-upe. A to už máte aktívne, v detaile viac info je presne tento popis, čo tento balíček vlastne obsahuje. Znova si môžete všimnúť, že je tu vlastne natvrdo vložené to formatovanie, takže pri vkladaní toho textu je treba pozor, dať pozor, aby ste tam nevkladali aj to formatovanie natvrdo, fonty a mali to pekne úhľadne podľa toho design manuálu, ako máte mať.